Čaute, ja som Lixko a vás vítam u prvej informačky a prvého videa z nového Skyblock serveru ExtremeGraphu. Takže na úvod si pôjdeme prečítať pravidlá. Sú úplne klasické. Hej. Grifu, nenadávaj, nečítuj, neklam, nezabíjaj iných hráčov, nekradni, nebuď dementný a viac pravidiel a najnovšie informácie zo serveru nájdete na tejto IPčke, respektíve na tejto adrese extremecraft.6.sk a odporúčam sledovať tú stránku, pretože sa dozviete vždy najčerstvejšie. O ne. Tak, ďalej. Ďalej tu máme, ako si vytvoriť a upraviť ostrov. Návod na generátor kameňa a snehu. A ešte takisto aj fail shop, v prípade, ak niečo sfailíte, tak do fail shopu si môžete zájsť, predať nejaký kameň. Hej, za stack kameňa získate 100 dolárov a z tých 100 dolárov si tu môžete následne kúpiť nejaké oné veci. Vodu, tak sa vám dačo doní, jedlo, saplingy, kaktus, sugarcane, takéto veci. Takže, takisto si môžete doplniť život a hlad, hunger bar, tým, že kliknete na túto cedulku pravým a životy sa vám automaticky doplnia. Ďalej si môžete opraviť vec, ktorú máte aktuálne v ruke. To sa hodí napríklad, keď máte poškodený krompáč za 150 dolárov, čiže vlastne to je 1,5 stáku. Ďalej môžete nastaviť počasie buď na búrku alebo na slnko. A takisto môžete meniť deň a noc. Presuneme sa k informačnej tabuli. Na informačnej tabuli máte rôzne informačné veci a veľa sa z nich môžete dozvedieť. Napríklad farby. Farby sa vám môžu hodiť a je to taká celkom zaujímavá vec. Odporúčam sa ich naučiť na spamäť. Ďalej nejaké informácie o vás a o serveri. Pravidlá. Tak v skratke. Admin team a stránka. Ďalej tu je samozrejme TeamSpeak a Facebook a iné servery. Napríklad teda momentálne je tam iba hlavný survival server. Tak, presuňme sa k časti Cobble a Snow Generator. Po ceste nájdete aj pigment farmu, respektíve portál do Netheru na pigment farmu. Sú tam spannery a teda čoskoro pridáme aj tlačidlo na zabitie všetkých pigmenov. Môžeme sa tam ísť teraz a napojdeme sa napozrieť. Máte tradičnú snow farmu so snehuliakom. Takú pekne, peknú, šikovnú. Cobblestone generátor, respektíve jeho návrh. Ako by taký cobblestone generátor mohol vyzerať. Presuňme sa k časti, ako si vytvoriť a upraviť ostrov. Vytvoriť ostrov si môžete jednoducho použitím príkazu lomka is create, alebo môžete tak učiniť ťuknutím na toto tlačidlo. Zmazať ostrov si môžete taktiež tým, že ťuknete na tlačidlo a informácie o vašom ostrove môžete získať teda tiež prostredníctvom tohto tlačidla. Keďže momentálne nemám žiaden ostrov, napíše mi, že you do not have island. Ďalej sa môžete portnúť na svoj ostrov. Aha, momentálne nie som s nikým akoby party vlastne. Party je niečo ako keď niekoho pridáte do rezidencie. Proste môže vám na vašom ostrove ničiť bloky a pokladať. Proste môže sami hrať. Napríklad keď si chcete zahrať s kamarátom, tak stačí, keď ho pozvete pomocou teda party. Tiež napísať nastavenia party, pridanie hráča na ostrov, yes added the player, odobranie hráča z ostrova a opustenie ostrova. Ďalej tu máme teda portnutie svoj ostrov, takisto nemám žiaden ostrov, takže to iba napíše, že nemám ostrov. Takže idem si vytvoriť ostrov. Napíše mi island created a portne ma to na môj ostrov. Teraz dajme tomu, že chcem ísť na spawn.
Tak jednoducho napíšem lomka spavn. Som na spavne. Chcem ísť napríklad... chcem pridať napríklad hráča. Alebo proste niečo tu chcem spraviť. Tak si prídem sem. Čistiť informácie. Môžem si vymazať ostrov. Alebo si môžem sa naspäť potnúť domov. Spam. A teda ak chcete vymazať svoj ostrov, tak tiež stačí iba kliknúť na tlačidlo delete alebo napísať príkaz lomka is delete. Všetko je to pekne zdokumentované a myslím si, že sa v tom aj makor vyzná. V prípade, ak sa to ocitnete vo vzduchu, keď sa parknete domov, tak jednoducho prídete sem a napíšete príkaz lomka is fix home alebo stlačíte tlačidlo. Tak. Takisto môžete zobraziť všetky príkazy pluginu Island World. Neviem tomu, že áno, dohral som, alebo si chcem zahrať odznovu nový ostrov, lebo napríklad sa mi zlá vystal obsidian. Tak pôjdem sem, kliknem na zmazanie ostrovu, portneme to do takejto obsidianovej hnusnej kopky a opýta sa ma to, či chcem naozaj vymazať ostrov. Ale áno, ja chcem vymazať ostrov, tak pôjdem dopredu, chvíľku počkám a ostrov sa mi vymaže. Teraz nemám žiaden ostrov, proste, čiže ja keď teraz kliknem na IS Home, alebo teraz napíšem príkaz lomka is home, tak to nič nespraví. Ako vidíte, mi napísalo to, čo predtým, že nemám žiaden ostrov a nie som s nikým ako v party. Tiež, hej, delete. Delete má tú vadu, že vás portím do tejto kopky hnusnej obsidiánovej aj vtedy, keď ostrov nemáte. To asi časom vychytáme ešte. Ale keďže chcem vymazať svoj ostrov, jedno či pôjdem dopredu, alebo jednoducho stlačiť toto tlačidlo, obidve ma portne na spawn, lebo nemám žiaden ostrov. Ak pôjdem dopredu, tak mi to vymaže aktuálny ostrov. Ak dopredu nepôjdem a stlačím toto tlačidlo, tak mi to portne iba na spawn. Čiže prídem, mám ostrov, pôjdem dopredu, nemám ostrov. Prídem, mám ostrov, kliknem na tlačidlo, mám ostrov a som na spavne. Takže keďže ja nemám ostrov, tak mi to úplne jedno, môžem ísť sem, môžem to aj stlačiť. Tak. No, tak to používa to command bloky, takže sa to trošku laguje. A to by bolo asi k tomuto všetko. Ďakujeme vám, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že sa vám video páčilo a že navštívite náš server. Takže. Takisto IP adresa 37.205.11.95 na porte 25582, respektíve 74. 82 je tento Skyblock server, 74 je hlavný survival server. Všetky informácie môžete nájsť na našej web stránke extremecraft.6f.sk alebo môžete zájsť jednoducho do fail shopu a vo fail shope máte všetky potrebné informácie. Takže ešte raz vám ďakujem, uvidíme sa u ďalšieho videa a ahoj!